Takže čaute ľudia, tu je Lea, vítajte u ďalšieho videa, takže toto je nové video z hry Horse Quest Online. OK. No ja som si kúpila tohto mini poníka. A ideme hrať. Ideme sem, kde je 10. No. A asi sme aj tu. Áno, sme a hneď tu máme srdiečko. Dobre, a ja vám ukážem, ja vlastne už môžem skákať. A ja vlastne už môžem ísť sem. Ja vlastne vždycky tuto takto jump. Ale nikdy som nedoskočí. By som chcela zistiť, čo je tuto. Ak viete, čo je tu, napíšte mi do komentára, čo tam je. A ak neviete, tak sa dozviete, keď to bude niekto vedieť. Neviem, prečo to tu do okrúhla behám, ale je to zábava. No. Hop. Ale ja vlastne môžem ísť aj sem. A neviem, čo je tu. Nejaký pohreb, alebo čo? Pahreb? Lebo vyzerá to tam troška tak. Ale nechcem urážať. No. Jump. Ja môžem byť tu. To je aké... Prepáčte, ale psi tu začali štekať. Nikoho zatiaľ nemám, našťastie. Elmo Horse. Že to je Elmo Horse? Jo. Elmo Horse má jeden level. Helmy. Helma, kde je nejaká helma? Nie, nejaká helma. Niekde nejaká helma tu není. Helma. Není? Rýchle, helma. Kde je? Tu není helma. Kde je potom? Nejaká helma by tu mohla akože byť, ale idem to preskúmať dole, do bridžu. Op. Tu není helma žiadna. Prečo mi to nejde? Ja tu nevidím žiadnu helmu. Očividne ani vy. Prečo nemôžem jesť? Ach jaj. Dobre, a ja padám. Ja tu žiadnu helmu nevidím. Takže tu ani žiadna není. Nevadí, no. Idem ešte pozrieť sem dozadu. Čo náhodou tam bola, kde neskrýli. Rybíkov je tam, kde má, dobre, nepresadili ho niekde. OK, ja idem tady auto.
Žiadnu helmu nevidím, takže tu ani žiadna nie je. A tu? Nič. Vidíte? Preskúmala som všetko a nikde žiadna helma. Alebo že by tu vzadu? Nie, proste nie. Viem, kde je kľúč, presne viem, kde je kľúč. Čo, on tu není? Ach, aj tak potom bude vzadu. Môžem 100-krát prejsť tú istú mapu, kokos. Ale odporúčam, fakt je to dobrá hra. A ten, kto si myslí, že není, tak pozrite si toto video a vypnete si zvuky a povedzte si, že vlastne hovorte, čo by som hovorila ja. No, a je to celkom super. A jesť, lebo mám málo energie. Ach jaj. Ale najhoršie je to, že si nemôžem lahnúť. Vidíte, ja si nemôžem lahnúť nikde. A s koňom by sa to normálnym dalo. Ale nie, lejka to nedáme. Rozmýšľala som nad novým introm. A nie, že čaute ľudia, tu je Lea, ale chcela by som, že čaute. Neviem ešte zatiaľ. Hello, ja som Resky a vítajte v ďalšieho videa. To by nemuselo byť zlé. Ale počkaj, to má zase Lea Šlejch. Ona má zase, že hello, ja som Lea a ona je Slovenka, ale rozpráva po česky. Nebo Šejch Čech. Ja to tuto skočím. Sem to dám takto. Bože, koň. Nebuď vyčerpaný. No. A toto je všetko na dnešné video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, tak dajte like. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.